Dnes si urobíme perfektný nekysnutý ovocný koláč. Začneme tým, že si dáme do misky 2 hrnčeky polohrubej múky, pridáme si k tomu 1 hrnček praškového cukru, pol hrnčeka rozpusteného masla, samozrejme 2 vajcia. Trošičku si to premiešame, miešame. Nezabudneme k tomu pridať 1 hrnček mlieka, zase miešame až do hladka. Na konci, keď budeme mať zmes rozmiešanú do hladka, si pridáme pol lyžičky sody bikarbony, nakrájame si ovocie na väčšie kúsky, nemusia to byť brosky, nemôže to byť akékoľvek ovocie. Zmes si dáme na plech, pekne ju rozotrieme do každého kraju, až je zmes rovnomerná. Následne si pomaličky môžeme začať ukladať ovocie vo vrstve, aká nám vyhovuje. Posypeme si posypkou a koláč máme hotový. Pečieme na 180 30 minút.